Často sa opakujúce obvinenia obyčajných ľudí z trestného činu podnecovania k národnostnej, rasovej a etnickej nenávisti, najčastejšie k Rómom, nás viedlo k pokusu získať odpoveď na otázku, kto sú ľudia, čo znevažujú Rómov a kde sú príčiny tejto averzie. Zistili sme, že za nechuťou, ba až odporom časti majoritného národa k Rómom ako susedom sú ľudia žijúci v obydliach, ktoré vidíte na ilustračných záberoch. Títo sociálne slabí jedinci zistili, že hlásením sa k menšine Rómom získajú výhody v podobe lacného bývania, ktoré si nielenže nevážia, ale ich zdevastujú do neobývateľného stavu. A to je medvedia služba rómskej menšine. Ľudia vidiac tento neporiadok a spustošené bytovky sa mylne domnievajú, že všetci Rómovia sú takíto. Ale nie je to tak. Preto dávame návrh na preskúmanie činnosti týchto neporiadnych občanov, ktorí svojím spôsobom života znevažujú samotných Rómov. Je tu vážne podozrenie, že títo tzv. Rómovia svojim konaním naplňujú podstatu trestného činu podnecovania k rasovej a etnickej nenávisti.